Keď už vystavovať, tak prečo nie vo vlastnej galérii? Výstavy môžu byť veľmi inšpiratívne. Vidieť svoje diela vystavené verejne a zažiť rôzne umelecké prejavy môže stimulovať vašu vlastnú kreativitu a motiváciu. Vystavenie vašich diel pred verejnosťou vám umožní získať spätnú väzbu, ktorá môže byť neoceniteľná pre váš umelecký rast. Poznámky a reakcie divákov vám môžu pomôcť vidieť vaše dielo z iného uhla pohľadu a inšpirovať vás k ďalšiemu tvorivému rozvoju. Ale výstavných priestorov je málo a umelcov, ktorí by chceli vystavovať, je veľa. Ale ak nemôžete vystavovať v reálnej galérii, môžete vystavovať vo virtuálnej. Je len na vás, ako budete svoju galériu promovať a ukazovať umenie, ktoré tam máte vystavené. Hovorte o umení. Iba tak dostane vaše umenie aj vašu tvár. A to je dôležité v dnešnom svete virtuálnej reality. Robte komentované privátne prehliadky. Divákovi vizualizujete príbeh a emóciu, ktoré sú zachytené na obrázku. Ak to diváka zaujme, príde aj na vašu stránku. Je len na vás, koľko divákov do galérie pritiahnete.